V tomto videu sa budeme zaoberať hranicami planét a ich využitím pri výklade horoskopu. Tak najprv, čo sú to tie hranice planét? Každé znamenie sa delí na 5 nerovnakých častí a každej časti vládne jedna z piatich planét, čiže sú to planéty všetky okrem Slnka a Mesiaca. A využitie týchto hraníc vám ukážem na pozícii Slnka a Mesiaca v hraniciach týchto planét a Slnko sa vzťahuje k otcovi a mesiac k matke. Ako príklad použijem horoskop Donalda Trumpa. Slnko sa nachádza v hraniciach Marsa a mesiac sa nachádza v hraniciach Saturna. Niektoré programy dokážu vypísať, aj v ktorých hraniciach sa ktorá planéta nachádza a ja to mám napísané tuto v tomto druhom slopci, čiže tu je Slnko, hranice Marsu, mesiac, hranice Saturna. Čo to ale znamená pre otca alebo pre matku Donalda Trumpa? Zistil som, že tá planéta, ktorá vládne hraniciam toho svetla, sa vzťahuje na povolanie toho rodiča. To znamená, že keď sa v tomto horoskope chceme pozrieť na to, aké má alebo mala povolanie matka, tak sa musíme pozrieť na Saturn, pretože mesiac je v hraniciach Saturna a ten sa nachádza v 12. dome. A jeho matka pracovala ako slúžka alebo pestunka, a neskôr robila aj dobrovoľnícku prácu v nemocnici alebo sa venovala charite. A to je presne to, čo ten Saturn v 12. dome symbolizuje, pretože 12. dom sú napríklad nemocnice alebo je to podriadená pozícia a Saturn znamená ťažkú alebo podriadenú prácu. Na druhej strane, keď sa pozrieme na otca, teda na Slnko, je v hraniciach Marsu a Mars sa nachádza v prvom dome, čo je dobrá pozícia a jeho otec bol podnikateľ a developer. U podnikateľov môžeme vidieť silného Marsa, pretože podnikanie je súťaž a ide sa do rizika. A keďže Mars je v prvom dome a prvý dom symbolizuje aj vedúce pozície, tak je vidieť, že otec zastával vedúce pozície, ale matka bola v podriadené pozícii. Čo je tiež zaujímavé je, že Mars sa nachádza v prvom dome a prvý dom symbolizuje toho človeka, ktorý sa narodil, čiže Donalda Trumpa a z toho by sme mohli usudzovať, že práca otca mala na neho silný vplyv a išiel v jeho šlapajách. Niečo podobné môžeme vidieť v horoskope Angeliny Jolie. Slnko sa nachádza v hraniciach venuše a Venúša je v prvom dome. Jej otec bol slávny herec, pretože Venúša súvisí s umením, ale aj ona je slávna herečka, čiže je vidieť, ako išla v jeho šlapajach. Pokiaľ ide o jej matku, mesiac sa nachádza v hraniciach Merkúra. Merkúr sa nachádza v 12. dome. Jej matka bola tiež herečka, ale keď sa jej narodili deti, tak herectvo opustila, aby sa o ne mohla postarať. Z toho vyplýva, že vlastne v tom horoskope vidíme povolanie rodiča, ale počas života toho dieťaťa. Matka sa potom venovala humanitárnej práci, napríklad organizovala benefičné koncerty a tomu práve zodpovedá ten Merkúr ako organizačné schopnosti a 12. dom ako charitatívna činnosť. Tie hranice planet nemusia ukazovať len na povolanie toho rodiča, ale na nejakú jeho činnosť. Napríklad v horoskope Alberta Einsteina sa mesiac nachádza v hraniciach Venuše. Jeho matka inklinovala Gumeniu, napríklad hrala na klavír, ale priviedla Einsteina aj k tomu, aby hral na husle. Z toho, čo som povedal, by malo byť už jasné, že ten horoskop ukazuje na povolanie alebo činnosť rodiča, ale vo vzťahu k tomu človeku, k tomu dieťaťu. Čiže ako činnosť rodiča ovplyvňuje život toho človeka. Keď sa zase pozrieme na Slnko, teda na otca, Slnko je v hraniciach Marsu a Mars sa nachádza v rohovom 7. dome. Jeho otec bol inžinier a inžinierstvo zodpovedá Marsovi. Táto technika samozrejme nie je 100%, pretože určite nájdete horoskopy, ktorých to nebude dávať úplne zmysel, ale keďže som to našiel v mnohých horoskopoch, tak som sa rozhodol sa o to podeliť. Tieto hranice planét sa v modernej astrológii v podstate už vôbec nepoužívajú a pravdepodobne preto, že astrologovia nevedeli, ako ich presne použiť. Sú tiež rôzne varianty týchto hraníc planét a ja používam egyptské, pretože tie sú najstaršie. Ak vás zaujala tradičná astrológia a chcete vedieť viacej, v kniku pectvách nájdete moju knihu, v ktorej sa ňou zaoberám. Je tu v podstate učebnica tradičnej astrológie. Volá sa presný výklad horoskopu a viac informácií o nej môžete nájsť napríklad aj na mojej stránke v časti knihy.